Štekovské Lužany sú jednou z mnohých obcí južného Slovenska, kde sa v dôsledku tragických historických udalostí v 40. rokoch 20. storočia pretrhla kontinuita ich vývinu. Susedské vzťahy pôvodnej trojice obcí narušili politické udalosti vojnových a povojnových čias. Prvou skupinou obyvateľstva, ktorú tieto udalosti zasiahli a de facto zničili, bola početná židovská komunita. Židia v Tekovských Lužanoch boli do roku 1944 významnou skupinou obyvateľstva. Snaha o obnovenie hmotných pamiatok súvisiacich s niekdajšou prítomnosťou židovských spoluobčanov v Tekovských Lužanoch a sústredenie informácií o miestnej židovskej komunite má v obci už svoju viac ako 30-ročnú úctyhodnú históriu. Najväčšiu zásluhu má v tomto úsilí pán Štefan Šebo, ktorý sa pričinil o vytvorenie obdivuhodného reťazca spolupráce s činnosťou vyúsťujúcou v roku 2002 do obnovy, vyčistenia a oplotenia židovského cintorína, o 3 roky neskôr do vybudovania pamätníka obetiam holokaustu a dňa 13. septembra 2009 bolo slávnostne otvorené Múzeum židovskej náboženskej obce v Tekovských Lužanoch. Múzeum sa nachádza v budove bývalej židovskej modlitebne, neďaleko ktorej stála židovská synagóga, zničená počas druhej svetovej vojny. Projekt rekonštrukcie múzea židovskej náboženskej obce v Tekovských Lužanoch vzišiel práve z dokonalej úcty ku všetkým už vykonaným prospešným prácam s cieľom aktívne pristupovať k histórii neodmysliteľne spätej so židovskou komunitou. Ďalším podnetom a pádnym dôvodom pre túto aktivitu je aktuálny stav múzea, ktorý nemožno označiť za optimálny a primeraný poslaniu tejto inštitúcie a významnej historickej pamiatky v jednom. Celková suma projektu bude použitá predovšetkým na interiérové a exteriérové úpravy budovy bývalej židovskej modlitebne. Obnovené priestory budú z časti určené na zhromažďovanie a vystavovanie zbierok predmetov súvisiacich s prítomnosťou židovských spoluobčanov v obci a stanú sa tak otvorenou knihou autenticky vypovedajúcou o predvojnovom období života židovskej náboženskej obce v Tekovských Lužanoch. Na tragédiu, ktorá žiaľ skončila nenávratným pretrhnutím nite vzájomného spolunažívania a zánikom nielen miestnej židovskej komunity, sa bude zameriavať expozícia nainštalovaná na vybraných miestach v exteriéri. K tomuto účelu je potrebné prispôsobiť drevenú prístavbu za budovou a vykonať niekoľko úprav v areáli múzea. Ďalšie využitie obnovených priestorov bývalej židovskej modlitebne súvisí s organizovaním stretnutí pri príležitosti niektorých židovských sviatkov, spomienkových a pietných stretnutí, stretnutí s potomkami židovských rodákov z Tekovských Lužian, ďalej na organizáciu menších podujatí a prednášok zameraných na židovskú kultúru, históriu, jazyk, moderný štát Izrael a podobne. V spoločnom súzvuku pôjde o aktivity výrazne napomáhajúce k prirodzenému prekonávaniu a rešpektovaniu kultúrnych a iných odlišností a k rúcaniu predsudkov, čoho predpokladom je nepochybne získavanie poznatkov a podpora činností zacielených na povznesenie vzdelanosti v predmetnej oblasti. Súčasťou projektu sú aj práce na oboch židovských cintorínoch v obci. Najvýraznejším plánovaným krokom je vybudovanie nového pamätníka s menami z ukradnutých a iným spôsobom zmiznutých pomníkov. Vážení priaznivci a sympatizanti, podporte svojim príspevkom a zdieľaním toto dôležité úsilie a prispejte k oživeniu historickej pamäti nás všetkých, k budovaniu demokratickej, pluralitnej a tolerantnej spoločnosti a k úsiliu odiať svet do hodvábnej hebkosti mieru.